Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Vlastníctvo je nedotknutelné. Vraj. No, mohli by sme polemizovať aj na príkladoch. Ale voliteľná funkcia nie je osobné vlastníctvo. Tak, ako sa parlamentný funkcionár dostáva na pozíciu vo funkčnej schéme nenečero so ne, voľbou poslancov, tak ju rovnako z vôle poslancov môže či skôr musí opustiť. Ak niekto tvrdí... S obľubou je to mantra spravodlivých z médií hlavného prúdu, že post podpredsedu parlamentu patrí Michalovi Šimečkovi, lebo jeho strana Progresívne Slovensko bola v parlamentných voľbách dvojkou, tak zavádza, klame, dezinformuje. Je nepísaným pravidlom, ktoré sa rituálne dodržiava, že podpredsednícka stolička vo vedení snemovne patrí politickej strane, ktorá získala druhý najvyšší počet hlasov v parlamentných voľbách. Treba zopakovať, strane, nie o sobe. Nede o nič iné ako o ego, ktoré prerástlo svojho hostiteľa alebo o kult osobnosti. Vodcu. Kápa. Pán Šimečka mohol ostať škodiť Slovensku na pozícii podpredsedu Európarlamentu. Tam by úspel určite aj v tomto novom funkčnom období, veď keď tak sa chcú zámorské ochranné záujmové krídla, rozhodne nie tie anielské, tak tak bude. A z ich pohľadu je Šimečka vlastne celý jeho klan, na Slovensku potrebný práve tak ako Zelenský na Ukrajine. A on to dobre vie, preto si je istý, že nikto nebude mať toľko odvahy a sily, aby mu jeho cukrik vzal. A Šimečkovský raudis zase potrebujú Šimečku, inak by si v uliciach ani nepípli, iba ak občas na Pride. Lenže, prichádzajú viaceré lenže koruny princ opozície, to nemá ľahké. Spojenca má akurát tak v Grohlingovi a ním vedenej Bože môj SAS ktorého opozičná politika je slabá ako fusaklový čaj. Ako keď jedno vrecúško čaju použijete opakovane s nádejou na osviežujúci nápoj. KDH robí našťastie samostatnú politiku, čo znamená, že nijakú, ale v zásade nikomu nepáchnúcu. A Šipošovsko? Matovičovská loď bláznou? To progresívne Slovensko nenávidí, pretože jeho bos je podpredseda parlamentu a Matovič iba radový mafiobiec. A na druhej strane Šimečkovcom slúži ku cti, že sa s parlamentnou psychiatriou nebavia. To úprimne. A vôbec by nebolo prekvapením, ak by z pomsty za to posádka lode bláznou Šimečku pri odvolávaní, ktoré bude budúci týždeň, nepodržala. Veď pomsta je tak sladká a naplňajúca. <laughs> a čo hlas? No, jeho postoj k prípadnému odvolaniu Michala Šimečku z postu podpredsedu Národnej rady Slovenskej republiky je na teraz nejasný. Taký vechťový, ani teplý, ani studený, ani mokrý, ani suchý, ani voňavý a ani páchnúci. Pozobačím, vravia Poliaci. Uvidíme. Tento pštrosý postoj, a nie prvý ani posledný, sa stranikom z hlasu v budúcich voľbách neoplatí. Princezna môže byť nahá i oblečená zároveň iba v rozprávke. Osobne si myslím, že podpredsedom Národnej rady Slovenskej republiky by nemal byť človek, ktorý tak viditeľne, majúc to v génoch, nenávidí Slovákov a Slovensko. Že to nie je fér. Ale to je iba osobný názor autora.